Kávu som si nedoniesol. Dobré ráno, vítajte na 0. hodine so mnou. Dnešná téma bude alkohol. Väčšina Slovákov, povedal by som tak 90%, má interakciu s alkoholom prvú, akože že ho ochutnajú ešte pred 18-kou. A podľa mňa tak aspoň 30, ak nie 50% má dokonca skúsenosť s alkoholom ešte predtým, ako dostanú svoj prvý občiansky preukaz. To znamená, že niekedy v 14-15. Alkohol je taká tá droga, ktorá je hrozne ľahko dostupná, hlavne v našich krajoch, lebo je to priamo spojené s nejakou tou slovenskou kultúrou. Keď je tvoj prvý alkohol, ktorý ochutnáš nejaké pivo, tak vlastne iba zistíš, že to nechutí najlepšie. A že možno po jednom pive také malé decko bude sa trošku viac smiať, mať dobrú náladu. Ale jednoznačne už ešte v takom veku je veľký problém s tým, že alkohol veľmi vplýva na všetky zdravé činnosti pri raste. Takže mladí ľudia by jednoznačne nemali piť alkohol. Keď už sa vystavíš tomu, že ideš prvýkrát piť alkohol, tak aspoň nerob chybu, že to nevieš odhadnúť. Kvôli tomu, lebo alkohol je vlastne jed a keď si ho dáš príliš veľa, tak reálne riskuješ to, že sa otráviš a pokiaľ ťa niekto nebude zachraňovať, tak ti riskuješ smrť na otravu alkoholom. Až na to, že to je veľmi extrémny prípad, ktorému sa ti snáď nikdy nepodarí dostať. Je to podľa mňa jedno, že či piješ pivo alebo tvrdé, vo finále alkoholizmus a pitie alkoholu nie je prospešné pre tvoj organizmus, lebo máš takú, nazvime to, práčku krvi, ktorú to hrozne ovplyvňuje a teda pitie veľkého množstva alkoholu isto skracuje dĺžku života kvôli pečeňovým problémom. Moja prvá interakcia s alkoholom bolo, že spolužiaci boli, že sa ide na pivo v 9. ročníku, to znamená, že sme mali 15 rokov. A jednoznačne mladý jazyk má problém s chuťou alkoholu. Vlastne, že mladý človek, keď ochutná prvýkrát pivo, tak musí mať myšlienku, že prečo toto dospelákom chutí. Až na to, že myslím si, že reálne medzi tvojimi 15 a nejakými 20 narodeninami sa ti veľmi zmení chuť. Vlastne, že nebude sladká príchuť jediné to, čo vyhľadávaš v živote. Že vlastne horká chuť piva je niečím zaujímavá. To je ako prečo ľudia fajčia cigary. Kvôli tomu, lebo to nie je len, že majú radi nikotín v krvi, ale majú radi horkú príchuť dymu. Nejakému malému decku je to podľa mňa ťažké opísať, že ako môže niekomu chutiť niečo iné ako sladké, ale asi je to, že ľudské telo hľadá zmenu. Prečo piť? No, dám najprv, že prečo piť. Alkohol uvoľňuje a teda spôsobuje, že sa vám ľahšie robia sociálne interakcie s vašim okolím. Je to socializačná droga teda, takže ak máte problém s nízkym sebavedomím, častokrát malé množstvo alkoholu môže byť nástroj, ako sa otvoríte a vystavíte zaujímavejším situáciám, ako by ste urobili v bežný deň. Tiež pri pití máte, dal by sa povedať, také väčšie množstvo energie, lebo ono to je hrozne silno kalorické a tým, že sa napiješ, tak vlastne máš energiu na celý večer tancovať. Jednoznačne aj častokrát lepšie znie hudba pre niektorých. Mne vadí na alkohole, že keď počujem hudbu na alkohole, tak mám pocit, že je rýchlejšia a to mne sa práve, že táto vec sa mi nepáči. Prečo nepiť? Aby si bol zdravý, aby si dlho žil, aby sa ti dobre rozmýšľalo, aby si neosprostel. Mozog zabíja mozgové... Alkohol zabíja mozgové bunky.
A neviem, či tak, že neobnoviteľne a že kto vlastne bude piť od detstva, tak naozaj bude sprostý. Alebo je tam nejaký vzťah toho, že vieš si zregenerovať tieto mozgové bunky. Ale ak tak dobre chápem, tak je to, že kto pije alkohol, tak si znižuje tým inteligenciu z dlhodobého hľadiska. Ja som prestal piť alkohol na asi 4 roky, že som nemal ani kvapku. Potom som akože vypijem teraz, že keď povie, že niekto, že či si dáme pivo alebo keď je nejaký sviatok, tak si vypijem dva poháre vína, ale rozhodne to nie je, že by som vyhľadával tvrdý alkohol každý piatok, alebo že by som na ukončenie dňa si potreboval naliať vychladené pivko. Práve, že vôbec ani to nie je také, vždy potom, ako po pár mesiacoch si niečo vypijem, mám tú myšlienku, že prečo som to urobil, lebo dojazd, ten ďalší deň z alkoholu je hrozný. Keď niekto príjme veľké množstvo alkoholu, není na to zvyknutý a nepripraví sa na to, že vlastne potrebuje si dostatočne prijať tekutiny, aby nebolo, že ho na druhý deň bude boleť hlava. Častokrát z dehydratácie, lebo telo potrebuje veľa tekutín na to, aby spracovalo alkohol a dostalo ho von z tela. Tak samozrejme bolesti hlavy, vyschnuto v ústach, celé stuhnuté telo na ďalší deň. To sú veci, ktoré vôbec netreba mať každý týždeň. Ja sa budem rád cítiť fresh každý týždeň bez toho, aby som si išiel s kamarátmi vypiť do krčmy. Problém s nepitím je, že alkohol na Slovensku je priamo spätý s nejakou takou hostiteľskou kultúrou. Keď prídete na západnom Slovensku, to až tak neplatí, ale ako náhle prídete na východ a prídete do domácnosti a nevypijete si, tak hneď je to, nazvem to, že nezdvorilé a budú na vás pozerať ako na pohana za to, že vlastne nepijete alkohol, ako je to možné, že si treba vypiť. Ako sa stavať k tomu, ako odmietať alkohol? Chce to silné sebavedomie a nenechanie sa ovplyvniť druhými. Nátlak okolia nemôže na vás fungovať. To, že si nevypiješ, to nemôže znamenať, že to z teba spraví idiota. A ja neviem, že prečo by si mal chcieť argumentovať s niekým, kto ti povie, že keď si nevypiješ, tak to je vlastne zlé. Neviem, asi nemať také okolie. To je, že keď ti to nevadí, tak zbaviť sa z takých ľudí z okolia. Kvôli tomu, lebo taká logika, že kto si nevypije, sa nezabáva, je strašná a hrozne slovenská. Na Slovensku je veľký problém hlavne aj s tým, že väčšina ľudí, ktorá si vypije, si sadne za volant. Sadnúť si za volant opitý je jednoznačne najhoršia vec. Ako si otestovať to, aký zlý nápad to je? Podľa mňa dobrý príklad je veľa vypiť a potom ísť skúsiť žonglovať. Alebo veľa vypiť a ísť sa postaviť do bránky na futbal. A vyskúšať si, že ako veľmi ti znížilo reakčnú dobu a ako je nemožné využívať svoje telo na tie pohyby, ktoré si pôvodne chcel robiť. Takže ako náhle si za volantom, to znamená, že či si myslíš, že bežne vieš šoférovať, tak stratíš všetku tú schopnosť. Jednoznačne aj hrať počítačové hry opitý je minimálne 3-krát tak náročné, ako to robiť za triezva. Že vlastne stratíš rozumnú úvahu, stratíš reakcie a stratíš vedomie o svojom tele. Čo robiť, keď sa mi kamarát prepije na party?
Mm, sú tie úrovne toho, že prepije sa a ako náhle začne niekto grcať, tak vlastne to je dobré. Lebo jeho telo sa snaží zbaviť toho alkoholu prirodzeným spôsobom. Častokrát, kebyže sa nedogrcal, tak práve to je ten zlý prípad, že telo sa s tým nevysporiadalo správne a nesnaží sa to alkohol dostať už z tela a tým pádom sa ten všetok alkohol, ktorý je v žalúdku, ktorý tam isto nemá byť, lebo je tam príliš veľké množstvo, sa začne ďalej strebávať do krvi a tým pádom sa človek otrávi z alkoholu. Že mu prišlo zle a ešte podržal ten alkohol v sebe a tým pádom sa ním otrávil. Keď už sa niekto dogrcia, tak treba ho niekde uložiť a dať na ňo hlavne pozor, aby sa nedogrcal takým tým spôsobom, že sa zadusí vlastnými zvratkami. Preto sa učí na školách bezpečnostná poloha, do ktorej môžeš položiť človeka, ktorý vlastne je v nejakom nevoľnom stave. Cieľ je toho, aby bol tak na boku, že vlastne keď sa náhodou začne dáviť, tak aby mu to nezbehlo dolu krkom a nezadusil sa tým. Tiež mu treba poskytnúť prínos vody a hlavne je tam tá hranica, kedy viete zhodnotiť, že koľko ten človek toho vypil a pozrite sa, že OK, toto je vážna vec, treba volať sanitku. Treba niekedy zavolať sanitku. Lepšie zavolať sanitku, aby ho vypláchli, ako to, že budeš mať mŕtvého kamaráta, kvôli tomu, že nikto z vás nikto z vás nebol, že treba riešiť toto zodpovedne a nie iba, že veď on bude v poriadku. Radšej byť, že nemuseli ste nás volať zo sanitky, ako to, že máme mŕtvého kamaráta. Radšej by som dostal hejt od sanitárov za to, že sme zakročili a nevedeli sme čo, ako to, že sme nezakročili a teraz vlastne kamarát už neexistuje. Veľká finta pri vytí alkoholu je piť dostatok vody. Aj vlastne keď nechceš skončiť na maderu pred tým, ako idete piť. Veľmi dobrý trik je jesť mastné jedlo pred pitím. Kvôli tomu, lebo tuk na seba naviaže alkohol a potom ho nevťahne do pečene, z čoho by si sa teoreticky opil, ale prejde tráviacím traktom a dostaneš ho von. Aký alkohol piť, keď už piješ? Asi vyhľadávať niečo, čo je chutnejšie. Decká majú zvyk kúpiť si najlacnejší alkohol a čo je vlastne možno dobré z toho hľadiska, že im to tak nechutí piť a nie je to teda také ľahké na to, že sa z toho opijú. Ale častokrát nekvalitný alkohol je ten, z ktorého ti práve príde zle. A z kvalitného alkoholu, píte kvalitný alkohol. Najprv zarobte veľa peňazí a potom píte kvalitný alkohol. Jednoznačne lepšie ako piť nejakú okenu. Vlastný domáci alkohol. Není to tak svetové ako slovenské, že ľudia si palia doma alkohol, nejakú domácu slivovicu, hruškovicu. Pri týchto alkoholoch neviem, či by som sa tomu vystavoval takýmto alkoholom. Pri týchto alkoholoch je o mnoho väčšie nebezpečenstvo slepoty, neviem, ktoré je to, čo ťa opíja, to, čo ťa oslepí. Jedno je metanol, jedno je etanol. A neviem, či by som chcel riskovať to, že oslepnem kvôli tomu, aby som bol opitý. Niekomu to môže prísť ako dobrý nápad, možno niekto má práve rád chuť toho domáceho pálenua, ale ja som to nikdy nevyhľadával a normálne mám som, že teraz fyzickú reakciu na to iba, že som si predstavil, že by som mal vypiť tvrdé pálenuo, nejakú
Moje žalúdok zviera, iba keď si predstavíš, že mi do úst vtečie nejaká domáca slivka. Alkohol v podnikoch a prečo je predražený? Keď je podnik, tak vlastne oni zabezpečia miesto, kde môžeš ísť byť hlučný, nemusieť riešiť to, že po sebe upraceš, niekto ťa priamo obslúži a dá pozor na to, keby sa niečo zlé stalo, keď sa začne už niečo zlé diať. Tak si treba predstaviť, že prečo je si vlastne v podniku drahý drink, je, že vlastne oni za teba zabezpečujú to, že máš infraštruktúru a priestor to, kde si vypiješ. Lebo keď ideš piť doma, zavolal by si tam kamarátov a niečo sa zvrtne, že niekto najebaný začne z niekoho byť, lebo proste alkohol zdvíha agresivitu. Nemáš tam SBS-kara, ktorý by ho stlkol a vyniesol by ho von a mali by ste vyriešený problém. Takže tam je tá cena alkoholu a že prečo je vlastne drahší, lebo klub musí zabezpečiť to, aby si tam zabával hudobne, takže nejakú audiotechniku. Častokrát klub rieši aj to, že či sú tam pekné dievčatá v tom podniku a vlastne to je tiež uradené z toho alkoholu, ktorý si tam pijete na bare. Takže rozdiel toho, že či piješ doma alebo piješ vonku je v tom, že ako je za teba vyriešená infraštruktúra, keď sa niečo dodrbe. Nepíte alkohol. Radšej sa hýbte, píte alkohol nepravidelne. Áno, to je odporúčanie moje. Píte alkohol nepravidelne. Ale potom zase pozor na to, aby ste neboli moc opití. Tak, toto bola 0. hodina so mnou. Ďakujem, že ste počúvali